So Arjuna is a big tree. Arjuna je veľký strom. Amalaki is also a big tree. Aj Amalaki je veľký strom. And the bark of Arjuna is useful. A tu vlastne je užitočná kôra z Arjuny. The bark, if you see the bark, it is very pinkish in color, red and pink. Keby ste videli kôru Arjuny, tak by ste videli, že je veľmi naružovalá až červená. I made Arjun tea. That was my first product. Môj úplne prvý produkt bol ten Arjun čaj, ktorý som vám ukázal. And I was surprised to see the results. A bol som veľmi prekvapený, aké som mala výsledky. Then being a pitta person, I wanted to know how it works logically. Pretože som pýtať, chcel som vedieť, ako to funguje, aké je vysvetlenie. I tried to search and look after it from scientific angle. Hľadal som vlastne z vedeckého pohľadu, že aké sú tam príčiny. Then I was looking for the chemicals which are good for heart. Potom som hľadal, že aké vlastne chemické látky, alebo teda látky ako také sú dobré pre srdce. Then I found that there is a chemical used in America called CoQ10. Potom som zistil, že existuje liek v Amerike, ktorý sa volá coenzym, coenzym B10. At that time when I started this studies, I was always thinking from allopathic angle, from medical angle. Keď som začal vlastne so štúdiom Ayurvedy, ja stále som rozmýšľal ako alopatický doktor, ako doktor modernej medicíny. So I thought maybe I should test it for some chemicals. Myslel som, že možno, že to musím otestovať, že aké látky vlastne Arjuna obsahuje. Until now there was no source of natural coenzyme Q10. Doteraz neexistoval žiadny zdroj, prírodný zdroj coenzymu Q10. In the world there was no natural known source of coenzyme Nikto nevedel o žiadnom prírodnom zdroji coenzymu Q10. I was surprised to know that one small piece of Arjuna bark. I tested that Arjuna bark. Ja som otestoval iba jeden maličký It kúsok had kôry z around Arjuny. 30 mg of coenzyme Q10. Obsahuje 30 mg, 30 mg coenzymu Q10. Body needs 30 mg. A telo potrebuje 30 mg na deň. And one capsule is usually costing of coenzyme Q10 around $1. $1 stojí jedna kapsula coenzymu Q10 v Amerike. One capsule is for like $1 or $2. 1 alebo 2 doláre stojí jedna kapsula. Chemical one. Ale je to chemické. So that means it had coenzyme Q10 Znamená, že je tam ten coenzyme Q10, plus many other things. ale obsahuje aj veľmi veľa iných. I did a lot of research in those times about Arjuna. Those are really good. If I speak to some cardiologist here, he will be surprised that it is such a big source of energy to the heart muscle. Keby som sa teraz tu rozprával s kardiologom, ale čo všetko vlastne obsahuje Arjuna, bol by veľmi prekvapený, čo všetko, ako všetky látky sú tam dobre pre srdce. All the medicines used for heart problems, cardiology department, they are already present in the bark of this tree. Všetky vlastne lieky, ktoré sa používajú na ochorenie srdca, tak všetky tie látky sú prítomné v Arjune. For cholesterol, for blood pressure, for low ejection fraction, aj na malú vlastne funkciu, na nízku funkciu giving srdca, the strength to the heart muscle, na posilnenie srdcového svalu, aneurysms, na aneurysma, anywhere in the body, giving strength to the arteries, giving strength to the veins, dáva silu žilám, cievám, varicose veins, anything related to the arteries and the veins. Všetko, čo súvisí s problémami Anywhere in the žil body. a ciev And heart, a srdce. blockage of arteries. Ale aj pri zablokovaní And for the rhythm of cardiac Arrhythmias, a all kind of arrhythmias. pri arytmia, calculation. So this is the best herb I found for. And you have a hawthorn also here. Toto je najlepšie vlastne, čo našiel. A včera sme videli hloh. When I was studying
Yesterday I saw Hathon and I was very happy. Včera uvidel prvýkrát v živote hloh a bol veľmi šťastný. Like I met somebody very loving. Ako keby stretol nejakého svojho blízkeho priateľa. I was really excited to meet Hathon. Veľmi rád. Because when I was doing research on Arjuna, Pretože keď som robil výskum I na wanted to Arjune, do a simultaneous research on Hathon. chcel som robiť rovnaký výskum aj And o I was hlohu. studying a lot of literature, a lot of research on Hathon I was doing. Veľa som But študoval the o plant hlohu. was here. What was here? The plant. Rastlina nebola tu. So in India it is not growing. Ale nerastie v Indii. But I was fascinated by the results and all the literature and all the things which I was Bol reading. fascinovaný vlastne celou tou literatúrou a všetkými výsledkami, ktoré Categories oxygentus Hathon. So I thought, I wish I could see this and feel this som si herb. prijal, že takedy by som chcela tú rastlinu vidieť. Ja sa ešte vrátim, ak môžem k tomu hlohu, že keď sú také závažnejší stavy srdcovo-cievnych ochorení, že či sa môže užívať súbežne hloh aj Arjuna, alebo iba osobitne. We have products out of this heart zone. So can you combine it with Arjuna? Yes, I always wanted to combine them Ty chcel kombinovať for spolu, better effects. aby bol We should účinok ešte combine. lepší, že odporúča ich kombinovať. Use them together. Používajte ich spolu. Nemusíme sa báť. Čoho vedľajších účinkov? Ale nie, že to môže byť silné, alebo ja neviem. Wouldn't it be like too strong if you combine them together? The effect would be too strong. No. Yeah? Môžu sa doplňať, hej? Môžu sa But doplňať. they're more like complementary. They are complementary. I treat them like angels from heaven. All these herbs, Že sú ako anieli z neba všetky tieto rastliny a že sa I doplňajú. treat them like angels from heaven, and they cannot harm Nemôžu ublížiť. anybody. Okay, so Hathon is not very complicated herb or not Nie je poisonous. veľmi komplikovaný, nie je jedovatý. I have done Yeah, what about, because there are many people here in Europe and in our republic which have problems with her, and they all have many chemicals. Čo ak many ľudia, ktorí drugs. majú problémy vlastne so srdcom, už berú lieky klasickej medicíny. So can we recommend them to stop it and start Môžeme im odporučiť, aby prestali s liekmi klasickými a začali brať vlastne napríklad You Arjunu. cannot tell them to stop immediately. Nemôžete povedať, aby okamžite prestali brať lieky, ktoré majú. A for ACE inhibitor, B for beta blocker, C for calcium channel blocker, D for diuretics. All these Všetky tieto lieky, Medicines. blokátory are going on, and they are just fungujú. holding the heart like a A oni držia srdce ako temporary arrangement for the heart. So if nastavujú nejaký dočasný stav. we stop them immediately, Ak ich okamžite prestanete brať, there can be heart attack, môžete spôsobiť or the blood infarkt. pressure can shoot very high. Alebo môže vyletieť vlastne krvný tlak veľmi vysoko. You should tell them to make changes in your lifestyle. Mali by ste im odporučiť, aby zmenili vlastne svoj životný štýl. Doctors usually tell them to stop taking salt, stop taking salt. Všetci vlastne lekári mi väčšinou hovoria, prednieste sladké, Nobody slané, nie ste slané. tells them to get rid of the salt, get rid of the salt. Ale nikto im nehovorí, zbavte sa soli. How to get rid of the Ako salt? sa zbavíte soli? Sunbath, sunbath, OK, opalovaním. steam bath, Steam bath, naparovaním. and sauna, Sauna and exercise. a cvičením. Potom, So if they are doing all these things to get rid of the salt, ak budú robiť všetky tieto the veci, blood pressure will come down, aby sa zbavili z prebytočnej soli, tak vlastne exercise sa will zníži reduce, krvný tlak. exercise improves the flexibility of the veins and the blood Cvičenie vessels. taktiež zlepší vlastne So flexibilitu it is very žil a important to do celkovo ciev, exercise. takže veľmi dôležité pravidelne cvičiť. A váta to môže používať? Keď to je Vata, if vata can use this, if there is a high vata. Along with some other herbs, Áno, ale kombinácia which s are good inými, for reducing the like ktoré sú ashwagandha, dobré zase na zniženie Brahmi, vaty, takže musíte to kombinovať s ashwagandhou, s amlaki, brahmi, and s amalaki. so we should always use the mixture.
to get the benefit of this herb, Aby sme vlastne využili vlastne účinky dobré, ktoré má táto bylina, musíme ho kombinovať s ďalšími. Ak vieme, že tá osoba má taktiež vysokú vatu, tak dajte jej ešte niečo, aby ste vatu for znížili. example, hatham can be very good for vata. Napríklad hlok je veľmi dobrý na zníženie vaty. Mix together, Keď ich skombinujete, tak je to veľmi dobrá kombinácia, aj ak je vata zvýšená. Arjuna is a powerful herb for heart. Arjuna je veľmi silná bylina pre It srdce. can increase the ejection pump function of heart. Dokáže zlepšiť pumpovaciu schopnosť srdca. There is no herb, no medicine in the world which can increase the pump function. Neexistuje žiaden liek na svete, ktorý by dokázal zlepšiť pumpovaciu schopnosť srdca. Or the ejection fraction, or the systolic pressure. Alebo zlepšiť vlastne tlak v srdci. It's the pumping capacity of the heart. Pumpovaciu kapacitu srdca. There are medicines like digitalis medicines, Existuje vlastne lieky, like digitalis that's the name of the, medicine. ako je digitalis, to je názov lieku. And in allopathic that is given, A západná medicína ho podáva, but that is also putting the burden on the heart. ale zároveň tým aj zaťažuje srdce. But this one is taking the burden off the heart. Ale toto vlastne práve to zaťaženie dáva preč zo That srdca. digitalis is like if you are on a horse cart Je to ako keby ste boli na koni and you are just punishing the horse to run a faster. stále ho len vlastne bijete, aby išiel ten koň rýchlejšie, udierate. And the horse is just running A koň proste len beží. and you are not giving nothing A to eat. vy mu nič nedávate, aby sa To the horse. nažral. But Arjuna is feeding the horse Ale and Arjuna not punishing him. mu vlastne zlepší Not výživu punishing the tomu heart. koňovi a nebude ho It trestať. is rich in natural coenzyme Q10. A je veľmi bohatá na prírodný koenzym Q10. It is the only natural source of coenzyme Je to Q10. jediný prírodný zdroj Big koenzymu quantity. Q10 a obsahuje ho veľké množstvo. Big quantity of CoQ10. Veľké množstvo koenzymu Q10. Arjuna can also heal the ulcers Arjuna taktiež dokáže vyliečiť vredy and ulcer in the colon, ulcerative colitis. a dokonca vredy v čreve, čiže to je ulcerózna kolitida. It can also stop the bleeding from the ulcers. A dokáže tiež zastaviť krvácanie z vredov. It is also good for the bones. Je dobrá aj pre kosti. But here on the label you see the heart, Tu už aj na obrázku vidíte srdce. so you can use it for heart. Môžete to používať vždy pre Because if srdce. somebody comes to you, I have bone problem, and you give him Arjuna, Lebo ak príde za vami niekto, kto povie, že má problémy s he will be kostiami confused. a vy mu dáte Arjunu, tak bude zmetený. But if you know somebody really well and Ale keď he niekoho doesn't fakt care dobre about the poznáte label, a vôbec mi nezáleží na then tom, you čo can je use na for štítku, bones, tak potom určite for môžete ulcers, for bones. použiť aj na kosti, na ulcers.